testovanie 9 z matematiky z roku 2019. Úloha číslo 6. Zo štvorca ABCD so stranou dĺžky 12,7 cm sme vystrihli štvorec KLMN so stranou dĺžky 5,8 cm. Ako je znázornené na obrázku? Vypočítajte v centimetroch obvod 8-uholníka ABC MLKND, čiže tej čiary, ktorá je taká zubatá. No, jednotky. Skontroluj si vždycky na začiatku jednotky. Centimetre, centimetre. Výsledok má byť v centimetroch. To znamená, počas práce, počas kreslenia, skicovania a podobne, tú jednotku tam nemusíš písať, keďže ju netreba vôbec preratávať. Hej, čiže budeme robiť stále v centimetroch a tým pádom hodnotu alebo tú jednotku cm nemusíme písať. Budeme písať len tie čísla. Takže úloha číslo 6. No dobre. Takže máme štvorec. Ktorý proste si načrtni a drž v hlave to, že to je štvorec. Máme takýto štvorec a jedna strana má dĺžku 12,7. Tým pádom aj každá ďalšia má dĺžku 12,7. V tomto prípade centimetra, ale my v centimetroch budeme mať aj výsledok, takže môžeme jednotku nepísať, ako som vravel na začiatku, a necháme tam len to číslo. No, a teraz obod toho štvorca, ako isto vieš, sa rovná 4 krát 12,7, že? To je nejaká hodnota. Teraz je absolútne nepodstatné, aká je. A čo sa stane je, že vystrihneme z toho štvorca menší štvorček takýmto spôsobom. To vystrihneme, to bude, pôjde preč, kde označíme vrcholy KL, M, no. A strana tohto menšieho štvorca má dĺžku 5,8. No, čiže 5,8. A cieľom je, keď dáme preč túto časť, alebo vyfarbíme tú časť, ktorej obvod ideme rátať. Ja ju takto vyšrafujem. Tú vyšrafovanú časť je obvod chceme vyrátať. Čiže máme túto stranu, túto kúsok, túto stranu. No a cieľom je zrátať dĺžku tých všetkých zelených strán. Čiže máme 3-krát tú pôvodnú dlhú stranu. Ja to skúsim napísať na túto stranu. Čiže máme 3 krát 12,7 plus 3 krát máme 5,8. 3 krát 5,8, to je v tom malom. A teraz ostáva zodpovedať, akú dĺžku máme tu. Toto DN a MC. No to je vlastne ako keby táto pôvodná strana, tých 12,7, minus 5,8. To je jedna úvaha, ako vyrátať ten obvod zelený. Skúsme to zrátať. Teraz ti ukážem techniku, ktorou vyrátaš akékoľvek násobky nejakých relatívne malých čísel bez nutnosti používať kalkulačku a nejaké
metódy, ktoré ťa môžu mýliť, povedzme. Takže 3 krát 12,7. Napíšeme, alebo napíši 127, to sú tie cifry z 12,7. Povedzme sem. A tu si napíšeš trojku. Teraz každú tú cifru v podstate označíš ako keby dĺžku. Každú tú cifru označíš dĺžku a tým pádom to vznikne obdĺžnik. Obdĺžnik, kde pre jednotku máme jedno pole, pre dvojku máme druhé pole, pre sedmičku tretie pole a trojka bude križovať všetky tieto polia. A každé to pole rozdelíme diagonálne týmto spôsobom a vyplníme ho. 1 krát 3 je 3. To napíšeme sem a tam, kde nie je nič, tam dáme 0. 2 krát 3 je 6, tu je 0. 7 krát 3 je 21. Takže tam už bude takýmto spôsobom 21 napísané. 21. A teraz po diagonálach zrátame jednotlivé hodnoty. 1 plus 1 je 1, 2 plus 6 je 8, 3 plus 0 je 3, 0 plus 0 je 0. A teraz, kde je desatina čiarka? 12,7 je tu, 3,0 je tu. A teraz ideme po týchto kolmých stenách jednotlivých polí. A kde sa stretnú, tak desatina čiarka cestuje po tej diagonále. Teda výsledok je 38,1. Lebo tá desatina čiarka je tu. 38,1 plus 3 krát 5,8 to isté. Urobíme 35 ako keby 8. Urobíme si obdĺžnik. Rozdelíme ho na diagonály a teraz malá násobilka 3 x 8 24. 24. 5 x 8 je 40. 40. Sčítam čísla po diagonálach. 4 plus 4 je 8, 2. A kde je desatina čiarka? Je tu. Tu, lebo to je 8,0. Čiže ideme po tých vodorovných a zvislých čiarach, kde sa stretnú, zahneme po diagonále. Čiže 28. To je 28. 12,7 minus 5,8 je, keď robíme 12 minus 5, to je ako keby 10 minus 3, to je 7. 7. A keď odrátame 0,7 minus 0,8 je minus 0,1, čiže zo 7 odrátame 0,1, čiže to je 6,9. Rovná sa. A teraz poďme zrátať. Takto. 38,1 plus 6,9. Tam vidíme, že vznikne nová jednotka. 0,1 plus 0,9 je nová jednotka. 38 plus 6 je 44. Čiže to je 44 plus tá nová jednotka. Čiže to je 45. A 45 plus 28 je 60 a 13 73. A ja som urobil jednu hlúposť. Teraz som si to uvedomil. Tu som nemal urobiť, že plus. No, dobre som urobil, pardon. Dobre som urobil. Ale niečo mi tu nesedí. Jedno, dobre, nechajme to tak. Nechajme tu zatiaľ úvahu, že môže to byť 73. Hej. Centimetrov. Niečo mi tam nesedí vnútorne. A ešte neviem čo. Ukážeme si druhý spôsob, ako to zrátať. A overíme, či uvažujeme správne.
Čiže ešte raz overím. 3 krát 12,7. To sme mali tieto 3. Plus 3 krát 5,8. A plus vlastne 12,7 bez 5,8. Čiže toto je 36 a 2,1 je 38,1. Toto je 15 a 2,4. Aha. No, tak je to jasné, kde som urobil chybu. Pozri sa sem, 3 krát 5,8 a ja som dal 3,5 krát 8. Ja som si desatinu čiarku napísal zle. Takže toto neplatí. Toto neplatí. Urobím to trošku hrubšou. Takže ani toto neplatí. A poďme ešte raz. Čiže to sa rovná, budem pokračovať tu. Tu je hviezdička, tu je hviezdička. Dobre. No. Takže 3 krát 12,7 to platí, to je 38,1 plus a to je 3 krát 5,8. Čiže dáme takto. 5 8 krát 3 Takže 5 krát 3 je 15, 8 krát 3 je 24. 4, 5 plus 2 je 7, 1. A teraz kde je desatina čiarka? Desatina čiarka bude 5,8 je tu, 3,0 tu. Takže spojím, idem po diagonále. 17,4. A ten zvyšok mi ostane dobre, plus 6,9. No, takže znova, toto zrátam do kopy. To som mal tu ako 45. A teraz zrátame do kopy toto a toto. A to sa rovná 40 plus 17 je 50, 45, áno, 40 plus 17 je 57. 57 plus 5 je 62. A ostane celých 4. 62,4. Dobre. Takže toto je prvá hodnota, ktorú si zapamätáme týmto spôsobom. A skúsime to overiť ešte iným spôsobom. Inak povedané, máme obvod celého štvorca. Táto hodnota 5,8, ona sa vlastne preniesla len sem. Táto palička ako keby sa len vborila sem, čiže ten obvod nám tam stále ostáva. Čiže my nemusíme počítať ako keby s touto úsečkou, budeme počítať s touto. Čiže máme pôvodný obvod, kde pripočítame dvakrát tých 5,8, ktoré sú ako keby ešte navyše tu nakreslené. Máme niečo takéto. Máme štvorec. Tu máme túto úsečku, ktorá je vlastne aj nakreslená tu dole. Ona ako keby klesla. Ale máme k tomu prirátané ešte tieto tu dve úsečky, také dva zárezy. A vlastne chceme vypočítať obvod všetkých čiar, alebo súčet všetkých, dĺžok všetkých čiar. Takže toto je obvod štvorca. A ten obvod, ten zelený, sa teda bude rovnať obvod štvorca plus 2 krát 5,8. Dobre, takže 4 krát 12,7. Zase si ukážeme tzv. Mriežkové násobenie. 1, 2, 7 a 4.
To je vlastne 127 bez desatenej čiarky, alebo môžeme tam napísať aj tú desatenú čiarku. Toto je 4,0, čiže tú nulu ako keby už to nemusíme písať. Rozdelíme ten obložník na jednotlivé obložníky. Obložníkom pridáme diagonály a teraz počítame malú násobilku. 1x4 je 4, to sa dá napísať ako 0,4, lebo nulu môžeme pridávať ľubovoľne pred číslo a nie, nič sa na tom nemení. 2x4 je 8, to je vlastne 0,8. 7x4 je 28. A teraz sčítujeme po diagonále. 8 plus 8, 8 plus nič je 8. 2x8 je 10, 2 plus 8 je 10. 1 zvýši, 0 napíšem a jednotku presúvame k tejto štvorke. 4 plus 1 je 5. Tu ostane 0. A kde je desatina čiarka? No tu. 12,7 a 4,0. Ide takto, ide takto. A kde sa stretnú, idem po diagonále. Výsledok je 50,8. Čiže obvod rovná sa 50,8 plus 2x5,8. To je v podstate ako keby 2x6. To je 12, ale od tej 12 odčítam 2 krát 0,2. 2 krát 0,2. Čiže 12 minus 0,4, čiže to je 11,6. Obvod rovná sa, to je vlastne 50 plus 11, keď si oddelíme celé časti, a plus 0,8 plus 0,6. Budem písať tu ďalej. Obvod rovná sa 61, to je táto hodnota. A toto je dokopy 8 plus 6 je 14. Ale my pridáme desatinu čiarku, čiže 1,4. Čiže plus 1,4. Obvod rovná sa 62,4 cm. Porovnajme to teraz s týmto tu. Dopracovali sme sa rovnakým spôsobom k výsledku. A teraz ide o to, že keď ty budeš mať monitor 9, tak môžeš si riešiť týmto spôsobom. Keď sa pomýliš, neboj sa pomýliť. A keď budeš mať o tom pochybnosť, tak skús si ešte raz urobiť skúšku. Ešte raz si prerátaj tie tvoje čísla a možno, že nájdeš miesto, kde zistíš, že si urobil alebo urobila chybu. Hej, že si napíšeš len inde desatinu čiarku a už je výsledok úplne iný, ako si mal alebo mala možnosť vidieť v tomto videu. Oprav sa, skús vyrátať a prípadne, ak prídeš ešte na iný spôsob, ako to zrátať, skús. Aspoň si overíš, či tvoje uvažovanie je správne. A je to tak. Táto hodnota, ktorú sme tu zrátali, je odpoveď na túto testovú otázku číslo 6.